Krásne dobré ráno. Dobré ráno. Bavím sa s Nikolom Ivanovom pri rannej káve o vašich peniazoch. A pozor, teraz sa budeme baviť naozaj o vašich peniazoch. Včera sme načrtli tému mm -hmm. o tom, že či môžu, či sa to môže stať alebo nemôže, či môžu vaše peniaze zmiznúť alebo nemôžu. Tvoja rada bola pozerať menej hollywoodských filmov. <laughs> A teraz reálne si povedzme, alebo poďme ukludniť ľudí, hmm. že tie peniaze naozaj sú pod výrazným dozorom. Takže hmm. ako to vlastne funguje? Tak e, možno si pamätáš z minulosti, ak sme sa aj rozprávali, uh -huh. e, na Slovensku boli všelijaké špekulatívne Ponziho schémy, ako bolo drukos a, a tak podobne, kde ľudia prišli o veľké svoje tie peniaze, ktoré mali, s viditeľnou veľkého zárobku. Dokonca ja viem o tom, že to vznikalo nie ako špekulácia že špekuláciou sa to stalo až, až potom, po, po nejakom dlhšom čase. Že nebolo to so zlým úmyslom robené. Tak e, nikdy na začiatku není zlý úmysel, len potom, kam sa to dopracuje. A uh -huh. zabezpečila to aj tá legislatíva v tej dobe, aká, aká bola. Takže uh -huh. ja tak aj väčšinou, tak možno niekedy je tvrdo hovorím, že som rád, že sa to stalo, lebo potom e, štát zareagoval na to a prispôsobil tie zákony, aby ochranil e, týchto... Ľudí, ktorí investujú Vyčistil peniaze. Vyčistil sa trh. Vyčistil sa trh, tak. tak. Takže poďme sa baviť o tom, ako reálne sú chránené peniaze ľudí, ich mm -hmm. investícií. Mm -hmm. Ak človek investuje uh, už len uh, do klasického podielového fondu, tak už tam je rozložené riziko tým, že má nakúpených 50, 100, 500 firiem. Že nevsádza všetko na jednu kartu, mm -hmm. kde napríklad, keby nakúpim akcie jednej spoločnosti, tak tam veľmi riskujem to, že či tie peniaze... Budem mať, nebudem mať, či tá firma skrachuje, neskrachuje. Ono to, to investovanie začali už Holandiania, východoindická spoločnosť. Hej, tam sa dali nejaké viaceré meštenia dokopy a zložili sa na jednu loď a vlastne delili si aj riziko, aj výnos. Tak toto je vlastne to investovanie, aby to v nejakom laickom ponímaní. Hej, že rozklada sa to riziko tým, že viacerí ľudia investujú do viacerých nejakých spoločností alebo produktov. Mm -hmm. No dobre, teraz sa bavíme o tom, že ako je investovaný ten klad v rámci samotného fondu, ale teraz sa bavíme o, bavíme o tom, že ako sú chránené peniaze, ktoré ten človek poskytne niekomu, mm -hmm. kto s nimi obchoduje. Mm -hmm. Čiže ten, prvý, ten, ten prvý prvotný krok. úkon. Ja verím v šiestý zmysel každého jedného človeka. Čiže je kaž... spotrebiče a ty, to je ako... <laughs> no, dobre, poď. V tom, že keď mu je niečo ponúkané Aha. alebo prezentované, tak by sa mu mal zapnúť taký, taký vystražný maják. Uh -huh. A hlavne pri uh -huh. prezentovaní vysokých výnosov, pri nejakých brutálnych garanciách, že v živote o to nemôže prísť a tak podobne, tak vtedy by som ako už ja osobne spozornil, že niečo tu nie je s kostolným poriadkom. Hej? A vždy si treba overiť, či naozaj daný človek napríklad má certifikáciu z Národnej banky Slovenska pre daný sektor, mm. kapitálový trh. Hej. To je veľmi dôležité. A celkovo si preklapnú tú spoločnosť a chcieť vedieť viac o tých fondoch, kam ide človek investovať. Kto môže získať takýto certifikát? A kto nemôže naopak získať takýto certifikát? No, môže ho získať ten, kto spraví skúšky. A nezískal ho ten, alebo nemá ho ten, kto neurobí skúšky v mbs -ke. Súčasťou týchto skúšok je aj história toho človeka? Áno. Národná banka Slovenska vyžaduje aj register trestov. Výpis registra trestov. Takže má, by, má byť ten človek byť bezúhonný. A také, že vlastne, že už má nejakú históriu. Vieš, napríklad advokáti majú takú koncipientúru, mm -hmm. že musí mm -hmm. robiť koncipienta mm -hmm. nejaké obdobie, aby získal vlastne skúsenosti s prácou ako mm -hmm. advokácii, mm -hmm. jej, povedzme. Takéto u finančákov nie je napríklad? Takéto história? Uh, Práve že pri kapitálovom trhu, pri týchto skúškach, ak si ich aj človek urobí, uh -huh. tak nemôže hneď začať doľava doprava predávať investície alebo ponúkať. Uh, musí mať rok nejakú skúšobnú alebo tú tiež nejakú, nejakú, V nejakej spoločnosti, spoločnosti ktorá dobu A Aha. musí tam mať mentora, ktorý ho bude viesť. Wow, ty si mal koho mentora? No ja som, vďaka Bohu, mňa to nezachytilo. <laughs> čiže ty už si mentor, hej? Ja už som mentor, áno, tak, ja, tak, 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 tak. No dobre, takže, takže v podstate počuli sme, ako sú chránené vaše peniaze v tej časti, už keď podnikáš alebo investuješ. Mm -hmm. Počuli sme, ako si vlastne chránený v prípade už tom prvom kroku, čiže mm -hmm. vo vzťahu medzi spoločnosťou, ktorá má spravovať tvoje peniaze mm -hmm. a tebou ako klientom. A počuli sme, že nad tým všetkým vlastne dáva pozor či nie je vlastne Národná banka Slovenska. Áno. No, ktorá v prípade, že konáš nepoctivo a mm -hmm. príde nejaký podnik, podnet od toho klienta, že tento človek sa ku mne chová zle, alebo spoločnosť, tak vlastne môže ti odobrať tú licenciu. Samozrejme. Čo asi nikto nechce riskovať z týchto spoločností. No, našli sa zo pár špekulantov, ktorí sa o to pokúsili. Uh -huh. nejakým spôsobom si mysleli, že Národná banka na nich nepríde, alebo nejaká kontrola, alebo nejaký klient, ktorý im došiel na to. Aj minulý rok sa proste v Košiciach, sa mi zdá, alebo kde objavil nejaký takýto prípad, že tam bola schéma, že proste... To uh, som prekvapený, lebo tam nič nie je. A ja som bol prekvapený, že tam nič nie je. A keď som tam bol, tak tam toho Dú, bolo to, to dosť veľa. Dúfam, že košče nás nepočúvajú tento fórik hej, bývalého pána predsedu vlády. No. Takže áno, vždy sa najdu špekulanti takí sme my ľudia ale hovorím, ľudia by mali byť prezieraví a keď ním niekto rozpráva o nejakých vysokých výnosoch a fakt v nebeských zámkoch tak by mali spozorneť a si tie informácie overiť Ok, toľko teda ranná káva na tému ochrana investície Nikolaj Ivanov Dobré ráno